Spýtaj sa, či robí teraz v nejakom seriáli. Aj teraz v seriáli, ktorý sa točí, alebo v seriáloch, aktuálne hrá? Teraz nie. Teraz nie. V seriáli Prázdniny mohol hrať. Tam som mladý, nie? A našim tajným hostom je ten mladý. Jožko, ale pozor, s tebou hral v seriáli, ktorý Jojka vysielala. No však Jojka. A je to herec, ktorý sa objavuje nielen samozrejme na televízii Joj. Poďme hádať prvé mená. Počkaj, ja vôbec netuším, že ja som raz toľký. Treba si písať asi už, ja neviem. Počkaj. Takto Jožko, ako chcem sa na mňa by si nezabudol, že na sme napríklad spolu hráli, alebo na tak, že napríklad sa ťa pýtali v nejakej inej relácii na mňa, by si nezabudol? Nie, dobre. Vieš, že mi nezabudol. Ten z Prešova. Ten neviem. Ten z Prešova. Viem, že sa musíme trošku pohnúť z miesta. Len nevieme, že čo sa pýtať. A je pýtať, to trafné. Ja a viem aj to, že to seriál. Chcete uhľadniť. Bolo to ale komediálny seriál? Bol to veselý seriál. Hoď Svišťom tam nikto nebol. Hoď Svišťom tam sú všetci starí. Starí. Tak už majú... Tak vlastne starí, ale... Po 40-tke určite. Už to začína. Tento bol predtým, trošku pomôžem. Aha, už nám pomáha. Hoď Svišťom, tak Hoď Svišťom. Ja aj počkaj, Evelyn. Evelyn. Kto tam bol pre Boha taký mladý? Martinovič tam nebol? Bol. A Pišta Martinovič už tu bol? Pišta Martinovič to je ale možné. Pišta Martinovič to ešte nebol, ale ten tam hral. A mladý herec je veľmi vtipný, ktorý je, sedí tam. Áno, je to vtipný. Je to Martinovič. A ukazuje stále brucho. Ukazoval už aj svoje brucho. Veľakrát. Martinovič. Dobre, že ma napadla Evelyn. Dobre. Dokonca myslím, že aj nejakú bublinu nosil. Chodil v bubline, nie? Bratislavskej. Nie? A hovorí, že brúško nie je hamba. No, tak sa nám to zasa rozbehlo. To by to mohol byť. Tak, dobre. No, tak. Tak se, nezostaneme v hambe. To je veľmi Števko, milé. Števko je to. Je to Števo Martinovič. Áno. Je to Števo Martinovič. Ja som začal trhnúť, že ako sa to bude vyvíjať, keď vám nič nenapadne. Čo ty, ale my? Samozrejme sme mysleli na Evelyn. Evelyn, jasné. A tá hra, ty si to ešte pamätáš, Števo, čo si hral s Ježom? Bol to Večer Trojkráľov, Jožko. Ja som bol študent. Áno, ty si mi tam kvet dal. Áno, mal som 19 rokov a mali sme dialog. Tak mu to hrať. Mali sme dialog, kde som povedal jednu vetu. Áno. Ale s Jožom Vajdom. No, celá rodina zo Zlatých Moraviec sa bola pozrieť. A vtedy to bola veľká vec hrať s Jožom Vajdom. Bola to veľká. To je aj teraz. Ale pre študenta, že ako to vnímali vtedy tí študáci. Je mi to úplne... Prepáč, Jožko, to je... Ale pre, ja napríklad nemám, čo prepáčiť. Pre študenta elektrotechniky aj dnes to je obrovská vec. Elektrotechnik. Ja som chcel vedieť, že ako to mladí študenti herectva vnímajú, keď tam príde naozaj svoja osobnosť. Musím povedať, že Jožko bol vždy veľmi kamarátsky, že si s nami hneď potýkal. Keď sme sa vrátili do školy, tak my už sme tak povedali si, že my si týkame s Jožom Vajdom. To bola veľká vec. Hej. Takže v škole sme už my boli potom veľkí z toho. Ty si sa vyprofiloval na takého komediálneho herca, ktorý to veľmi úspešne a veľmi vtipne, musím povedať, a rozvádza aj na YouTube-ovom kanáli. Že... Sa rozvádzaš na YouTube-ovom kanáli? To sme nevedeli. To je reality show. Rozvody ako reality show. Ale veľmi vtipne to rozvody robíš. Sú zaujímavejšie. Jasnočka. A to brucho tvoje, čo prosím ťa? To ako si ty na to prišiel, že práve brucho budeš vytasovať? No, tak prišiel som na to tak, že som si ho všimol na sebe. Že sa mi tak ozvalo to brucho, že ahoj, cvičí, tu som. Cvičíš a stále neubúda. Brucho zrazu, že ahoj, tu som aj, že... Vec. No, totiž čo, ja mám takú zvláštnu vlastnosť, špeciálnu, že ja naozaj cvičím veľa. Trikrát do týždňa, kruhové tréningy, frekvenčné tréningy s trénerom a moje brucho ako jediná časť na mojom tele sa tvári, že tam nebola. Nereaguje. Proste ten sixpack tam niekde je, len je veľmi hlboko schovaný a nechce sa mi ukázať. A ja vlastne neviem už, aký typ tréningu, akého trénera si najať, aby mi pomohol nájsť to brucho. Ja viem. A teba? Nie. Večer nežrať. A ty si mu začal robiť takto zle, že dobre, vystavím ťa na obdiv, ale tak ja som teda si povedal, že tak keď už si, tak sa ukáž. A to bruchomluvectvo? Ja nie som bruchomluvectvo. No, Števko, keď chceš zhodiť brucho, sa hovorí, že sa musíš modliť dvom svätým. Jeden sa volá svätý Germain a druhý sa volá svätý Servác.
Servác. Žerme. Števo, chlapi obyčajne brucho vťahujú, aby boli nejaký mužnejší. Maskujú to a ty úplný opak. Tak vždy sú dve možnosti vyrovnať sa s tým, so svojím handicapom. Jedna možnosť... to takto. Jedna možnosť je skrývať ho a druhá možnosť je vystaviť ho na obdiv. To sú jediné dve možnosti. Priznám to. Priznám farbu. A tvoje brucho je rovnako populárne ako ty? No, možno ma aj predbieha. Stevko, na čom teraz budeš pracovať? Je niečo, v čom ťa uvidíme? Myslím tým seriály alebo nejaké... Na seriály konkrétne nie, ale v divadle skúšame takú hru Viktora Čudaja o také rodine, volá sa Rozbité Vianoce. To budeme premiérovať v divadle v Podpalubí, pripravujeme nové predstavenie v divadle Lakomika, takže divadla je teraz požehnanie. Ďakujem. A YouTube kanál, alebo teda opäť niekedy na obrazovkách Jojky v nejakom peknom seriáli. Števo Martinovič, náš tajný host. Nech sa ti darí, ďakujeme veľmi pekne, že si prišiel. Ďakujeme veľmi pekne vám, že ste ma uhádli. Za priazeň, ktorú ste nám menovali. Budeme radi, ak to urobíte aj na budúce. Pekný večer vám prajem. Nech žije Vlado! Nech žije Vlado! Ujo, Vlado! Ja nemám tablet! Johann Sebastian Ružbach. A také o Vyšných Ružbachoch už ste boli takedy. Vyšné Ružbachy. Spí, spí, spí. Napravte Jožkovi masku, majú krivú. Dobre, už je dobré. Kele hodin. Neznám takto kele hodin. Pane, že mám hodinky. Drevené mám hodinky, ja to stojám.